Ja už som zažil veľa volieb, kedy sa niektoré čísla, ktoré boli na úvod uvedené, výrazne zmenili. Niekedy to zostalo. Máme za sebou 7% spočítaných, zatiaľ čo som videl pred týmto živým vstupom zo štatistického úradu, kde by sa mohlo zdať, že ten náskok je vysoký, ale ja som už zvyknutý, že treba to s veľkou pokorou vnímať a na takúto otázku vám odpoviem možno o jednej v noci, keď budeme mať spočítaných 90-95% hlasov. Teraz si nedokážem ani tipnúť, že ako to nakoniec dopadne. A my samozrejme dúfame, že to bude trošku skôr. Ako očakávate možno tú účasť, lebo tá kampaň bola taká ležernejšia, neovplyvní to napríklad počet voličov, ktorý prišiel pod nám? Ja si myslím, že by sa mohla blížiť k tým štandardným 50%, tak ako to bolo pred 5 aj pred 10 rokmi. Myslím. Ako bude vyzerať tá kampaň vaša v druhom kole, lebo videli sme, že tu bola veľká kritika na to, že nie je dosť debát, vy ste teda exkluzívne prišli nakoniec k nám. Budeme vidieť viac debát a možno aj pritvrdíte trochu v tej kampani? Nemyslím si, ja by som sa nerad menil, pretože ja kandidujem ako osoba a bol by som rád, aby som celú tú kampaň až do záveru zvládol presne takým štýlom, ktorý reprezentuje mňa. To nie je súboj programov, to nie je súboj politických strán. Súperíte ako osobnosť, človek. Takže tak, ako som vychovaný, tak, ako som vzdelaný a tak, ako som sa naučil a tým skúsenosti za 20 rokov, tak tým štýlom chcem aj tú kampaň dokončiť. Nemyslím, že ju treba teraz dramaticky meniť. To očakávam skôr z druhej strany, že sa budú snažiť možno viac agresívnejšie voči mne vystupovať, ale ja si chcem zachovať tento svoj slušný, pokojný štýl politiky, lebo to odo mňa ľudia očakávajú, tak ma ľudia poznajú. A samozrejme, my ešte nevieme z istotou, z druhého kola. Pán Harabin tvrdí, že to bude teda určite on, ak by to teda nebol on. Budú toto voliči, na ktorých vy budete cieliť, budete sa im nejakým spôsobom prihovárať, máte o nich záujem? Ja mám záujem o voličský hlas každého jedného občana Slovenskej republiky, lebo chcem, ak mi dajú dôveru, byť dobrým prezidentom všetkých ľudí na Slovensku a preto samozrejme, že sa budem uchádzať aj o hlasy pána Harabina, aj o hlasy pána Kubiša, aj o hlasy pána Fora, predsedu Aliancie a o obyvateľov maďarskej národnosti. Naozaj naširoko sa budem uchádzať o podporu takú, aby som v prípade, že ak postupím do druhého kola, získal viac hlasov ako Ivan Hruščík. Ešte možno otázka od mňa. Na tých iných centrálach, napríklad u pána Korčoka, vidíme rôznych podporovateľov, politikov, ktorí ho v kampani podporujú z iných politických strán. Vás podporuje strana Smer, ale nikoho zo Smeru to úplne nevidíme. A prečo to tak? Zatiaľ sme to poňali len takto individuálne a s mojimi kolegami z Hlasu, ale myslím si, že v druhom kole to už, ak sa do neho dostanem, už to bude mať samozrejme význam a budem veľmi rád, ak prídu potom sem na volebný štáb pozdraviť ma všetci tí, ktorí podporovali, aj budú ešte len možno v druhom kole podporovať. Prvé kolo je zatiaľ len semifinále, povedzme to tak, preto si myslím, že v druhom kole už určite aj osobne pozvem aj predsedu strany Smer, aj všetkých predsedov tých strán, ktorí mi v druhom kole vyjadria podporu, ako aj všetkých priateľov, ktorí mi v rámci kampani pomohli. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Neviem teda, čo ostatní kolegovia, ako si s tým naša réžia poradí, či to nechá ďalej vo vysielaní, alebo ako, ale ďakujem. Ďakujem pekne a pozdravujem vašich divákov. Všetko dobré. Pekne. Tak nikto nič. Pokiaľ by platilo to, a teraz nechcem debatu, ktorú sme tu potom viedli, by platilo, že na zvolenie vám stačí viac ako 50% platných hlasov. Tak ako je to uvedené spísané volie, tak by to bolo asi veľmikrát v histórii Slovenska, kedy by sa to niečo stalo, ale treba sa s pokorou chystať na druhé kolo a ešte stále nikto z nás môže povedať, že druhé kolo má chystať. A teraz by som nedal robiť nejaké závery, že by to vám človek, ktorý sa naučil vedieť, čo je je úplne detail. Neviem, či u vás, alebo kde, ale nemyslím si, že sa nemyslím, že ich bude zase 20, lebo aj na čo, veď sme stále dookola to isté rozprávali, takže si zase myslím, že útorok v stredu absolvujeme nejaké dva duely, tretí krát, že by to bavilo pozerať sa na tých dvoch istých pánov rozprávať to isté. A na kampane by som to tak nepovedal, veď u nás za každým v kampani niekto očakáva nejaké súboj a neviem čo všetko. Ja si myslím, že prezidentská kampaň je však osobnosť. Keď raz tí ľudia niekoho 20 rokov majú, nepotrebujú rukavice, boxerský a ring, môže sa byť a to lepšie urazí alebo zlikviduje v tej debate. Ja si myslím, že tí ľudia už mnohí na Slovensku sa ukazujú, že to je veľké percento ľudí. Ja si myslím, že som šiel A vy máte akú predstavu?
minútku, nech mi zhodnotí výsledky. Ale kde je kamera? Tu. Nemyslím si, že tí prezidentskí voľby mali rozhodovať krvavé vývoj. Budem sa nachádzať do všetkých hlasov. Pre mňa bude vzácny každý jeden hlas občana Slovenskej republiky bez ohľadu na to, či je maďarskej alebo slovenskej alebo rómskej, či je z východu, z juhu alebo z západu Slovenska. Samozrejme, že budem sa opátrať podporovať aj hlasy voličov Štefana Harabina, pretože si myslím, že ako prezidentský kandidát, ktorý jasne hovorí o suverenizačnej politike, kedy prezident bude v prvom rade obhajovať záujmy Slovenska, občanov žijúcich na Slovensku. Slovensku na prvom dnes a že chcem ponúknuť kandidáta na prezidenta, ktorý bude robiť všetko preto, aby Slovensko nebolo zatiahnuté do vojny, tak si myslím, že táto ponuka by mohla zaujať aj voličov pána Štefana Harabina. Neviem to posúdiť, ale zase na druhej strane si myslím, že voliči Štefana Harabina aj ostatných strán veľmi pozorne pozerajú aj retoriku Ivana Korčoka. Nie som si úplne istý, že by retorika Ivana Korčoka, síce teraz už za týždeň zmenilo 360 stupňov, že by mohla byť pre nich zaujímavá a že by sa vedeli uspokojiť s tým, že by sme v prezidentskom paláci mali. A preto ja sa im budem prihovárať, ale nebudem môcť meniť účelovo štýl politiky kvôli tomu, aby som nejakým spôsobom zmenil štýl tej kampane. Ja chcem si zachovať tú svoju tvár, ale ešte raz opakujem, suverénne Slovensko na prvom mieste a žiadna účasť Slovenska na vojne, a to si myslím, že zodpovedá aj požiadavkám voličov ďalších protikandidátov. Viete čo? Môže. Ja si myslím, že dokonca protistrana si to bude želať, aby voči Slovensku boli vyvodené nejaké takéto tresty a zodpovednosť. Len tam potom chcem veľmi jasne povedať, že ak nám to bude chcieť niekto tvrdiť, že potrebujeme prezidenta, ktorý bude v opozícii vláde, aby sa teda nestalo, že nám niekto zastaví eurofondy alebo bude Slovensko trestať, tak len pripomínam, že do 15. júna je tu ešte stále vo funkcii pani prezidentka Čaputová, ktorá je jasne v opozícii tejto vlády. To znamená, ak by platila tá teória Ivana Korčoka, tak my nepotrebujeme jeho, do 15. júna to všetko môže zachrániť pani prezidentka Čaputová. Ak teda platí, že opozičná prezidentka voči vláde zachráni Slovensko, no tak niekto zachráni do 15. júna pani prezidentka, ale to sú také divné teórie. Prezident sa nikdy nemôže zastať druhej strany. Mne vadí, ja poviem to vo vašej televízii, ešte som to dnes večer nepovedal. Keď Česká republika spraví nejaký krok voči Slovensku, prezidentka sa nemôže postaviť na stranu cudzej vlády a ešte ich pochváliť a povedať, že rozumie ich krokom. Prezidentka tam má ísť a má povedať, že urobili chybu a robiť všetko preto, aby bránila svoju krajinu. Prezidentka nemôže vycestovať alebo dať do zahraničného média rozhovor a povedať, že krajiny, ktoré podľa jej názoru neplnia nejaké úlohy, že ich treba trestať, ich obratíme eurofondov. Prezidentka si musí brániť svoju krajinu, pretože ona nebráni vládu ani Roberta Fica, ale ona bráni naše nemocnice, ona bráni naše domovy dôchodcov, ona bráni naše cesty, naše železnice, ktoré chceme postaviť z eurofondov. Takže tu treba si trošku dávať pozor, že prezident nemá byť zaťahnutý do medzinárodných politických otázok v neprospech Slovenska. Prezident, nech je akomkoľvek vzťahu s vládou, musí brániť Slovensko na prvom mieste. To je jeho povinnosť a pani prezidentka nám teraz ukázala, ako sa to robiť nemá, pretože chválila Fialu, chválila prezidenta Pavla, len zabudla chváliť Slovensko a to je smutné. Tá kritika zaznieva aj pre kroky či vyjadrenia premiéra. Vy sa viete úplne stotožniť so všetkou tou legislatívou a s jeho vyjadreniami, za ktoré čelil prípadne tej kritike? Za tými vecami, za ktorých som hlasoval, si vždycky budem stáť, ale je zároveň aj mnoho vecí na pozadí, kedy my rokujeme a mnohé veci ani neuzrú svetlo sveta, pretože sa na nich nedohodneme, ale nepotrebujeme o tom hovoriť na verejnosti. A ak niekto bude chcieť napríklad aj v kampani teraz využívať zákon o RTVS, dopredu chcem avizovať, že ten zákon bude mať iné znenie, keď príde cez vládu do parlamentu, ako má dnes.
vyhodnotilo sa nejako medzirezortné pripomienkové konanie, my máme k tomu ešte nejaké pripomienky, takže napríklad aj tu treba počkať na záverečné znenie a preto, ak ste sa ma pýtali úplne na úvod, tak ja si myslím, že ja nie, ale protistrana sa bude snažiť využiť Brusel, neviem čo všetko a hroziť nejakými sankciami voči Slovensku, ale ja na to odpovedám, na čo tu teraz máme pani prezidentku, keď to má urobiť opozičný pán Korčok, tak to zatiaľ môže za pani opozičná pani prezidentka Čaputová. Ani ona to nedokáže, tak to nedokáže ani on. Naopak prezident, ktorý chráni Slovensko, do Bruselu vycestuje a povie im, že nech to nerobia a nie ich ešte k tomu povzbudzuje. Na tvojej strane Veľká noc nás čaká medzi tým druhým kolom. Zasiahne to nejak výraznejšie do kampane, alebo to bude skôr také utlmenie? Ja si myslím, že záleží na kandidátoch. Ja osobne by som chcel piatok, sobotu, nedeľu, pondelok nechať ľudí, nech svetia alebo slávia tieto kresťanské sviatky. A čo robí protikandidát, či bude aj počas Veľkonočného piatku otravovať ľudí kampaňou a politikov, ja to robiť nebudem. Ja si sviatky ctím. Ja si myslím, že útorok, streda, duely, po prípade nejaké relácie, je dostatočný priestor ešte, aby sme sa raz prihovorili občanom. Podľa mňa ľudia už dnes zhruba cítia a vedia, koho si za prezidenta želajú. A aj tí, ktorí dnes mali iných favoritov, nejakým spôsobom do toho druhého kola sa rozhodnú a nepotrebujú na to od rána do večera kandidátov vidieť mlátiť sa v nejakých diskusiách. Posledná vec, zatiaľ ste neodutovali, že ste sa na to pobavili. Viete, keď sa už raz rozhodnete bojovať, tak musíte bojovať do posledného momentu. A ja som nikdy neľutoval žiadne svoje rozhodnutie. Ja som zažil aj výšky, ja som zažil aj pády a ja som za ne dokonca vďačný, pretože potom to z vás spraví človeka, ktorý nakoniec si zachová tú svoju ľudskosť bez ohľadu na to, či momentálne nejakú pozíciu vysokú má, alebo je nakoniec opäť niekde v radových laviciach a opozične pekne sedí a šúcha nohami, ako nám to niekedy odkazovali. To je dobré zažiť. A ja som to už zažil a preto toto celé, čo sa dnes deje, vnímam s obrovskou pokorou. A určite neľutujem, že som sa nakoniec na to dal, pretože to rozhodnutie bolo spôsobené práve vysokou podporou ľudí, ale na základe toho, keďže som ju cítil, som sa za prezidenta rozhodol kandidovať. Ďakujem veľmi pekne, pán Pellegrini. Štábu Petra Pellegriniho, áno, ako si už povedala, pri mikrofóne teda vedľa mňa stojí už pani ministerka Denisa Saková. Ja viem, že ste už na to veľa kolegom odpovedali, ale bez problémov. Keby ste mohli zhodnotiť zatiaľ tie čísla, ktoré ste videli? Tak my k tým číslam stále pristupujeme s pokorou, pretože je zrátaných približne 64%. Samozrejme Peter Pellegrini stále je vo výhre, alebo respektíve je prvý. A my sa tomu veľmi tešíme. Počkáme si na finálne čísla a podľa finálnych čísiel potom budeme ten priebeh, alebo respektíve tú kampaň, ktorá bude nastavená do druhého kola, ďalej komentovať. A ako hodnotíte tú kampaň doteraz? Tú kampaň hodnotíme tak, že reprezentuje našu politickú stranu od vtedy, ako sme našu politickú stranu založili, pretože kampaň z našej strany bola profesionálna, slušná a presne išla v tých intenciách, ako Peter Pellegrini povedal. Je človek, ktorý cítil, že náš národ potrebuje kľud, náš národ potrebuje pokoj, potrebuje dôstojnosť na svoj život a že naša spoločnosť po tých 3,5 roka turbulentných časoch potrebuje nejakú súdržnosť a zmierenie a myslím si, že aj tá kampaň, ktorá vychádzala z jeho srdca, presne takýmto spôsobom bola vedená. Ak ste si všimli, aj za 3,5 roka existencie našej strany, aj do parlamentných volieb, vždy sme sa snažili viesť slušnú, profesionálnu kampaň. Ďalšou otázkou, ktorú by som sa chcela opýtať, je aj to sa vás kolegovia už pýtali, ako to vyzerá s hlasom. Niektorí, napríklad Andrej Danko, varovali, že tomu, ak by sa Peter Pellegrini stal prezidentom, že to môže znamenať zánik hlasu. Tak viete, výroky Andreja Danka sme nejak obzvlášť nekomunikovali ani v minulosti a myslím si, že nie je treba sa k ním vyjadrovať teraz. My sme založili stranu Hlas, aby to nebola strana jedného muža a strana na jedno použitie, na jedno volebné obdobie a takú politiku chceme robiť a jednoducho, tak ako aj Peter Pellegrini povedal, ak by vyhral v prezidentských voľbách, tak určite má dostatok kandidátov na to, aby stranu prevzali. Či to budú podpredsedovia, alebo či to bude generálny manažér, tak strana už dnes disponuje takým penzom ľudí, ktorí by mohli tú stranu viesť, že vie prežiť a nebude to strana na jedno volebné obdobie, alebo respektíve strana jedného muža, ktorým odchodom by táto strana nejak si pohoršila, nejak by išla dostratená. A mali by ste aj vy ambíciu stať sa predsedničkou strany?
či je mojou ambíciou osobnou byť predsedničkou strany alebo byť predsedničkou Národnej rady, dostávam otázky nepretržite. Predsedníctvo rozhodne a rozhodne tak, aby to bolo najlepšie pre Slovensko v prvom rade, v druhom rade, aby to bolo najlepšie pre stranu a naše osobné záujmy pôjdu v týchto obidvoch voľbách úplne bokom. Ďakujem vám veľmi. Dámy a páni, ukazuje niektorá z televízií, že sme v živom vysielaní, tak teda začnem. Na úvod chcem veľmi pekne poďakovať všetkým občanom Slovenskej republiky, ktorí sa dnes zúčastnili volieb prvého kola prezidenta Slovenskej republiky. Je dobré, že ľudia prišli k volebným urnám a využili svoje volebné právo, aj keď možno nie v takej vysokej volebnej účasti, ako by sme si želali vo všeobecnosti preto, aby mandát budúceho prezidenta alebo aj iných politických strán v parlamentných alebo európskych voľbách bol čo najsilnejší. Takže ešte raz veľmi pekne ďakujem všetkým občanom Slovenskej republiky za to, že využili svoje volebné právo. Zároveň chcem poďakovať všetkým zložkám Ministerstva vnútra a aj ľuďom, ktorí absolvovali veľa hodín v okrskových volebných komisiách za to, že na Slovensku prvé kolo prezidentských volieb na pár drobných incidentov prebehlo absolútne pokojne, tak ako sa na jednu vyspelú demokratickú krajinu Slovenskej republiky patrí. A zároveň by som teraz chcel ľudsky osobne, ja ako Peter Pellegrini, veľmi pekne poďakovať tomu obrovskému množstvu ľudí, ktorí mi vyjadrili v prvom kole prezidentských volieb podporu a ktorí, zdá sa, na vysokú mieru spočítanosti hlasov ma posunuli do druhého kola, aby som tak o 2 týždne absolvoval ten súboj finálny o prezidentský post. Dámy a páni, je to pre nás obrovský úspech, pretože z 9 kandidátov rôzneho politického a ideologického zamerania sa dostať do druhého kola bol prvý základný cieľ, ktorý som si ja osobne aj s mojimi kolegami, aj so všetkými, ktorí ma podporovali, stanovil. Rešpektujem a vnímam výsledky, ktoré dnes sú a samozrejme gratulujem aj Ivanovi Korčokovi, že sme sa obidvaja dostali do druhého kola, kedy budeme môcť zviesť finálny zápas o to, ako bude vyzerať budúcnosť Slovenska. Skončili sme tesne na druhom mieste, ale zároveň musím povedať, že výsledky ukázali, že väčšina ľudí na Slovensku si neželá liberálno-pravicovo-progresívneho prezidenta. Že väčšina na Slovensku vyjadrila skôr záujem mať prezidenta, ktorý bude hájiť národno-štátne záujmy Slovenskej republiky. Že Slovensko chce prezidenta, ktorý nebude Slovensko ťahať do vojny, ale bude hovoriť o miery. Že chce prezidenta, ktorého slovenské záujmy budú na prvom mieste. A nie len slovenské, ale aj všetkých občanov Slovenskej republiky. Pretože väčšina občanov volila rôznych kandidátov, ktorí viac preferujú takýto postoj Slovenska aj v zahranično-politických, ale aj domácich otázkach. Občania Slovenskej republiky z väčšej časti vyjadrili, že chcú prezidenta, ktorý nechce byť okamžite v konflikte s vládou Slovenskej republiky, ale naopak pomáhať tam, kde sa dá, a kritizovať len vtedy, keď treba. Takže chcem vyjadriť naozaj obrovskú vďaku za podporu, ktorej sa mi v tomto prvom kole dostalo, a chcem ich uistiť, že urobíme všetko preto, aby v druhom kole zvíťazil prezident, ktorý slovenskú spoločnosť upokojí, zjednotí, ktorý urobí všetko preto, aby Slovensko zostalo bezpečnou a mierovou krajinou, ktorý nebude podporovať konflikt, ale zmierenie, ktorý nebude podporovať vojnu, ale mier, a ktorý nebude ohrozovať suverenitu Slovenskej republiky, ale naopak bude suverénny postoj Slovenskej republiky hájiť na všetkých zahraničných fórach a vždy na prvom mieste bude mať záujmy Slovenskej republiky a občanov Slovenska. To je tá moja politika a tá moja myšlienka, s ktorou pôjdem do druhého kola, lebo som presvedčený, že Slovensko potrebuje v tejto situácii práve takéhoto prezidenta. Slovensko má dosť konfliktu a pevne verím, že hoď ten súboj bude pravdepodobne tvrdý, my si zachováme svoju slušnosť. Ak ste si všimli,
Ja som za celý tento večer, hoď tých vstupov som mal obrovské množstvo, naozaj rozprával o Slovensku, skôr o sebe a o tom, ako vidím tú budúcnosť. Neviem, či som vôbec dnes spomenul priezvisko môjho protikandidáta. Z centrály protikandidáta som ho moje priezvisko počul zasa desiatky krát. Ja sa budem ďalej sústrediť tieto 2 týždne na hovorenie s ľuďmi, hovorenie o záujmoch Slovenska, nášho národa, aj všetkých ďalších národnostných menšín, ktoré na Slovensku žijú. A pevne verím, že v druhom kole, ak dáme všetci sily dokopy, ktorí si želáme suverénne, hrdé Slovensko, že môžeme zvíťaziť. Ďakujem veľmi pekne a prajem celému Slovensku ešte dobrú noc. Ďakujem pekne. Nech sa páči. Otázka padla, či sa budem stretávať aj s predstaviteľmi, alebo teda s kandidátmi, ktorí nepostúpili do druhého kola. Určite slušnosť hovorí, že by som mal hovoriť aj s nimi osobne, ale samozrejme budem musieť rešpektovať ich osobné rozhodnutie, ako sa postavia k druhému kolu volieb, ale myslím si, že podľa toho, ako som videl, čo prezentovali v kampani a o čo majú záujem, aby sa na Slovensku po prezidentských voľbách presadzovalo, tak určite by som im vedel svojím štýlom politiky ponúknuť nejakým spôsobom tú politiku, ktorá by mohla vyhovovať im voličom. Áno, budem sa pokúšať s nimi o tom rokovať. Netvrdím, že to budú nejaké oficiálne rokovania za prítomnosti médií, ale určite nejaký kontakt medzi nami určite prebehne, ale budem s pokorou rešpektovať a vnímať rozhodnutie každého jedného kandidáta, ktorý do druhého kola neúspel, ako naloží s tou svojou dôverou, ktorú vo voľbách získal. Čo by ste možno vo svojej kampani chceli zmeniť smerom k druhému kolu, aj možno v pozícii predsedu parlamentu? Obsahovo nič, pretože si myslím, že Slovensko naozaj potrebuje pokoj, potrebuje zmierenie, potrebujeme prezidenta, ktorý bude hovoriť o vízii tejto krajiny, ktorý nemá byť len symbolom odporu voči vládnej koalícii alebo symbolom aktuálneho nesúhlasu s nejakým dianím. Čiže obsahovo nebudem na tej kampani meniť nič, lebo ja som presvedčený, že toto Slovensko potrebuje. A tá kampaň možno skôr bude zameraná na mobilizáciu voliča a podporu toho, aby to druhé kolo nemalo ešte nižšiu účasť, ako malo toto prvé. A s mojou pozíciou predsedu parlamentu to nemá nič spoločné. Ako budete mobilizovať voliča? Budeme mobilizovať tak, aby si ľudia naozaj uvedomili, že pokiaľ nepôjdu voliť, tak za nich rozhodne niekto iný. Ak nepôjdu voliť ľudia na vidieku, tak za nich rozhodnú veľké mestá. Ak nepôjdu voliť ľudia, ktorí majú záujem o suverénnu slovenskú hrdú politiku, tak rozhodnú tí druhí, ktorí majú radšej politiku, ktorá viacej rešpektuje medzinárodné postoje a nechá sa potlapkávať po pleci Bruselom alebo Spojenými štátmi. Budeme o tom hovoriť, že to majú v rukách len a len ľudia. A to je najkrajšie na tých voľbách. A možno aj to celkové vnímanie toho, ako prebieha prvé a druhé kolo a čo v jednotlivých táboroch zaznieva aj tento večer, im možno opäť len trošku otvorí oči, že kto do toho ešte aj tento večer vnáša agresivitu, útoky, okamžite hneď ataky, komentovanie celospoločenskej situácie, namiesto toho, aby ten každý možno kandidát hovoril skôr o tom, čo cíti, ako to prebehlo v tom prvom kole a nie hneď o polnoci útočiť na protikandidáta. Ale my to nerobíme a ľudia si aj z tohto, ako prebiehajú tieto večerné diskusie, urobia svoj obraz. Ale ja si myslím, že ľudia do toho druhého kola pôjdu a nakoniec oni rozhodnú, akého prezidenta si želajú. Naša kampaň je úplne transparentná, aj moja, nie je tam žiaden problém, takže tam nemáme čo zvyšovať. Tá dobehne v zmysle predpisov, zákonov a všetkých účtovných postupov a každý sa po jej skončení dozvie, ako to bolo. Ja vám garantujem, že tak dobre zorganizovaná strana ako strana Hlas je, nemôže si dovoliť urobiť žiadnu chybu a ani žiadnu chybu v kampani neurobí. Ešte pani Kajtárová niečo? Viete čo, mali sme tu už viacero prezidentských volieb, kedy favorit v prvom kole nakoniec v druhom kole nemusel uspieť.
A boli aj opačné, kedy to zase tomu favoritovi v prvom kole to pomohlo. Neviem, na koho to bude mať aký vplyv. My sa budeme prihovárať našim voličom. Ja si myslím, že máme kde čerpať, pretože z tých 9 kandidátov naozaj musíme uznať, že Štefan Harabín dostal naozaj veľkú podporu ľudí. To nie je žiadne deklasovanie, on skončil tretí, ale naozaj s výrazným percentom, cez 10%, ďaleko cez 10%. To nie je zanedbateľné číslo. Musím povedať, že aj voliči Aliancie alebo maďarskej národnosti preukázali pánovi Forovi pozíciu, ktorá ho stavia, myslím, na 4. miesto v rámci poradia tých kandidátov. Takže myslím si, že to druhé kolo ešte môže byť veľmi zaujímavé. A áno, môže pôsobiť aj tak, že voliči, ktorí si neželajú Ivana Korčoka a jeho názory a pokračovanie politiky Zuzany Čaputovej, tak ako on to prezentuje, že by chcel byť jej nasledovníkom, môže práve zmotivovať ľudí, že ich to vystraší, že má reálnu šancu aj vyhrať a zmobilizuje to jeho protivníkov. Naopak zase jeho voličom to môže dodať šancu, že dá sa možno aj vyhrať. Takže ja v tomto neviem si to povedať, nie som politológ a nerad vstupujem ľuďom do svedomia. Oni nakoniec najlepšie vedia, čo budú chcieť. Bude to napínavejšie, ako ste čakali? Ja som čakal takýto tesný výsledok a nevedel som, v akom bude poradí. Ja som to naznačoval, že keď začnú prichádzať veľké mestá, takže sa to bude nejakým spôsobom meniť. A ten výsledok je tesný, to je pár percent, ktoré nás delí jedného od druhého. A myslím si, že by to bolo jedno, či by to bolo v takom garde alebo v takom garde, robia tie výsledky z tých volieb celkom, myslím, že napínavý príbeh do druhého kola. Určite áno. Zatiaľ vás verejne veľmi nepodporoval premiér Robert Fico. Pred tým druhým kolom ho zapojíte do kampáne tak, aby možno oslovil voličov Štefana Harabina, Andreja Danka a podobne. Bude sa viac hovoriť za vás verejne? Viete, napríklad ja som teraz sledoval aj štáb alebo centrálu protikandidáta, len tak, bajočko, máme tie televízie všetky tak, ako je tu. A musím povedať, že tam všetko išlo, tam už taký predseda strany, taký predseda strany a už tam rozprávali, aká hrozba, všetko už robia kampaň od prvej hodiny, ako vyšli výsledky. Ja by som dnešný večer chcel zachovať v takomto normálne pokornom ľudskom systéme alebo v tej atmosfére, veď je to predsa o ľuďoch, je nás 9, ktorí sme kandidovali ako ľudia, osoby a nie hneď tu začali obviňovať protitábor alebo už nejakým spôsobom si robiť kampaň, to môžeme začať od zajtra. A ani som nebol nikdy ten politik, ktorý nejakým úplne takým chladnokrvným kalkulom sa snaží presne stanoviť, že tak teraz ešte musíme tohto použiť, že influencer, lebo má 500 000 followerov a tohto herca, lebo má 200 000 followerov. Ja nechcem byť prezidentom followerov či influencerov a hercov. Ja chcem byť prezidentom ľudí. A ja k nim budem takto úprimne sa rozprávať a k nim prihovárať a ak sa im to bude páčiť a budú mi dôverovať, tak ma budú voliť. Ale nebudem teraz žiadať, aby kalkuloval s tým, že ktorá hviezda má koľko podporovateľov a príde mi vyjadriť tú podporu. A premiér Fico určite sa v druhom kole do kampane ako predseda strany Smer, ktorá jednomyselne na predsedníctve odsúhlasila moju podporu, sa zapojí. A pevne verím, že aj iní ľudia, ale naozaj sa nechcem vydať tou cestou, že teraz ideme skladať, že tu 20 000 hlasov, tam 30 000 hlasov. To je potom obyčajný mocenský kalkul, len aby ste urobili všetko preto, aby ste sa k stoličke dostali. A to som si neúplne úprimne istý, že či to je potom také úprimné získanie toho prezidenta. Ak sa máte stať prezidentom Slovenskej republiky, tak vám ten mandát musia dať občania na základe toho, že to tak cítia. A nie na základe toho, že vám vyjde matematika a cielene sa im tak pobalamutíte im hlavy, že povplyvňujete určité skupiny obyvateľov, aby vám to vyšlo. Ja som takú politiku nikdy nerobil, ani ju robiť nebudem. Ja chcem, aby ak majú ľudia chcieť za prezidenta Slovenskej republiky, urobili to úprimne, lebo to tak cítia v srdci a nie, že im to povedal niekto iný alebo nejaká hovoriaca hlava. Ale pevne verím, že predseda Smeru samozrejme aktívne vyjadri podporu aj v druhom kole a pevne verím, že sa potom v druhom kole aj osobne počas tej noci stretneme so všetkými podporovateľami vrátane jeho. No určite áno, pretože prilievať ešte oheň a olej do ohňa v takejto rozpoltenej spoločnosti si nemyslím, čo to môže Slovensku pomôcť, pretože potom aj ten výsledok prezidentských volieb bude len a len ešte viac rozvrátená spoločnosť a neustálny súboj. Ja vám poviem, aké je riešenie. Dôležité by bolo, aby som vyhral prezidentské voľby a potom začal ten pokoj do spoločnosti vnášať. To je to riešenie, ktoré ja vidím.
lebo sa na to cítim, mám na to nejakým spôsobom po tých dlhých rokoch skúseností, zažil som to v ťažkých obdobiach, aj 2018, aj 2020, keď prišla pandémia a som presvedčený o tom, že svojím štýlom politiky a takým tým normálnym prístupom k ľuďom dá sa tá nepriaznivá situácia v spoločnosti zvrátiť. To je to riešenie, ktoré ja vidím. Ak to bude aj v kampani zasa len rozbíjanie Slovenska na jednu polovicu a na druhú polovicu, tak aj po voľbách prezidenta, ak dopadnú inak, ako si ja predstavujem, tak to bude spôsobovať ešte väčšiu vyoranú brázdu medzi dvoma znepriateľnými tábormi a z prezidentského paláca sa stane obyčajné hniezdo odboja, opozície a odporu voči vláde Slovenskej republiky, ktoré bude robiť všetko preto, aby tú vládu povalili ešte skôr, ako prídu riadne parlamentné voľby. Ste sklamaní, pán Pellegrini? Trošku vás favorizovali viaceré prieskumy v tom prvom Nie som, pretože to bolo veľmi tesné. Tie prieskumy boli také rôzne, že veď rôzne modely ukazovali, aj niektoré prieskumy ukazovali práve takýto podobný výsledok. Nie som sklamaný. Dôležité je dostať sa do druhého kola. To bolo náš cieľ a dostať sa tam s odsťou. Ten odskok je veľmi malý, keď si pozriete ešte, koľko získali ostatní ďalší kandidáti, z ktorých dúfam, budeme môcť čerpať na rozdiel od druhého kandidáta, takže to ešte bude veľmi zaujímavé, čo bude v druhom kole, ale sklamaný určite nie som. Ja už som 20 rokov v politike, ješitnosť nie je úplne mojou hlavnou stránkou, s ktorou by som ja žil, takže ja toto s veľkou pokorou vnímam. Tých volieb som si odžil veľké množstvo. Na druhej strane skôr druhý, aby náhodou si nepomyslel, že už to má hotové vo vrecku. Pán Pellegrini, prosím vás, platí, že post predsedu parlamentu patrí Hlasu, aj keby ste vyhrali voľby, alebo by ste prípadne vedeli vymeniť ten post za podporu Andreja Danka? Andrej Danko už nekandiduje a venoval podporu Štefanovi Harabinovi, ale ja stále tvrdím, že prezidentské voľby, nech už by dopadli by akokoľvek, nemenia pomery v parlamente a Slovenská národná strana bude mať aj po prezidentských voľbách len 10 poslancov Národnej rady a Hlas bude mať stále 27 poslancov Národnej rady a preto nemyslím si a nevidím dôvod na otvorenie koaličnej zmluvy, pretože otvorenie koaličnej zmluvy by znamenalo potom opäť ako keby, že sme bez zmluvy a budeme musieť všetky dohody pozície riešiť na novo a to si nemyslím, že je v záujme stability vládnej koalície. Mojím prípadným úspechom v prezidentskej kandidatúre v druhom kole sa nemenia pomery v parlamente a koaličná zmluva musí vychádzať z toho, ktorá strana má akú silu v parlamente, lebo sme parlamentnou demokraciou, nie prezidentskou republikou. Samozrejme, ja sa od začiatku uchádzam vždy aj o podporu Andreja Danka, aj o podporu voličov Slovenskej národnej strany. Vždy som to veľmi jasne deklaroval, ale rešpektujem postoj pána predsedu Slovenskej národnej strany, ale ja som sa od začiatku prihováral aj voličom Slovenskej národnej strany a myslím si, že mnoho hlasov aj teraz v prvom kole som od voličov Slovenskej národnej strany získal. Samozrejme, je to náš koaličný partner, ja s pánom predsedom nemám problém komunikovať, takže budeme určite hovoriť medzi prvým a druhým kolom aj s obidvoma predsedami koalície. A v strane už máte vyriešené, kto vás prípadne nahradí? To budeme riešiť, až keď to bude treba. No keď vyhrám prezidentské voľby, potom budeme môcť riešiť môjho nástupcu. Zatiaľ som predsedom strany a nerad by som ukazoval na niekoho prstom, ale platí, čo som povedal a zopakujem to znovu veľmi verejne a otvorene. V prípade, že by som bol úspešný úspešný kandidát a stal by som sa prezidentom Slovenskej republiky, vzdal by som sa určitý moment predsedu parlamentu. Tam budem navrhovať dvoch z podpredsedov, ktorí vo voľbách získali najväčší počet preferenčných hlasov, Denisu Sákova alebo Richarda Rašiho. To už bude na našej vzájomnej dohode, to nejde o súperenie teraz, to budem hovoriť s jedným aj s druhou a už nejakým spôsobom sa dohodneme. No a potom, keď sa vzdám predsedu strany Hlas, pretože chcem dodržať tradíciu nadstranického prezidenta, tak potom budem s ním hľadať svojho nástupcu opäť, ale dovolím si tvrdiť, že sme strana už veľmi skúsená, bude to konsenzus, ale bude to jedno z 5 mien a to znamená niekto zo 4 podpredsedov vrátane generálneho manažera, ktorý je tým 5. v rámci toho výberu. Pán Harabin o vás povedal, že vy a pán Korčok ste ako siamské dvojčatá, keďže jeho voliči vlastne asi rozhodnú druhé kolo, tak čo by ste mu odkázali? Ďakujem veľmi pekne. Ja Štefanovi Harabinovi, bývalému podpredsedovi vlády, ministrovi spravodlivosti a predsedovi Najvyššieho súdu nemusím odkazovať cez tlačové konferencie. Ja sa mu ozvem, budem s ním osobne hovoriť a jeho voličom sa potom možno prihovorí aj on sám. Ďakujem veľmi pekne a prajem vám ešte dobrú noc. Všetko dobré. Ďakujeme.